Drahí moji Žilinčania, sestry, bratia, brat biskup, bratia Dominikáni, pokoj a dobro. Tam to máte napísané. Ďakujem Petrovi Ničikovi, že ma pozval na túto krásnu slávnosť. A keď som si všimol, že to bude v kostole, tak si vravím, musím sa slušne obliesť. No a najzácnejšie, čo doma mám na oblečenie, je táto biela haľba, ktorú mi daroval otec Tonko Srholec. Keď sme spolu sobášili, bol to taký ekumenický sobáš, požičal mi ju vtedy. A keď to skončilo, som mu prezradil, že práve mám 40 rokov a Tonko hovorí, tak toto si vezmi, to je dar od katolíckej cirkvi, Daniel. Takže mám to. Mám pre vás pripravené niečo, čo je medzi poviedkou, meditáciou a modlitbou a nazval som to Nečakaný advent. Možno to bude takto. Je noc. Slušní ľudia dávno spia, iba ja bdiem. Mysľou mi plynú znepokojujúce obrazy z Facebooku. Myslím na rok, čo uplynul. Rok, v ktorom zavraždili Jána a Martinu. Vrahov si najali mafiáni s dobrými stykmi na najvyšších miestach. Rok, v ktorom sme zistili, že sme chytení v sieti cudzích záujmov. Rok, v ktorom sme pochopili, že tú chobotnicu neporazíme z námestí. Je advent, no nič nádejné k nám z budúcnosti veľmi neprichádza. Svet sa otriasa v základoch, v temnej výške visí hrozba globálnej vojny. Nenávidím ja utečencov, ktorých tváre poznáme iba z novín a z televízie. Politici sa chystajú obohnať náš bohatý, bezpečný svet plotmi zo žiletiek. Vo Francúzsku žlté vesty zakladajú ohne nebezpečné pre celú Európu. Putin sa spokojne usmieva. V Británii sa škľaví Brexit. Amerika trumpuje. Smutní ďalej smutia, pijani ďalej pijú, manželstva sa ďalej rozpadajú, deti ďalej unikajú do chemických rajov, chorí ďalej chorľavejú, hladní ďalej hladujú, ľudia ďalej umierajú. Idem do chladničky, aby som prišiel na veselšie myšlienky. Ohrievam si posledný zvyšok kapustnice. Modrý plamienok plynu vo mne prebudí mystickú náladu. Premýšľam o téme vianočnej kázne. Listujem v hlave. Mám v nej kopu posvedčených tém, napríklad Aniel, Gabriel a Mária. Pred očami mám pokojné snivé obrazy Da Vinci, Da Vinciho či Rafaelovo zvestovanie. Bolo by to poznášajúce a pôvabné. Mohol by som kázeň nazvať Svetlo vianočného pokoja. Originálny názov a potešil by. Čo si mi však nedá? Pokoja? To nemyslíš vážne. Veď je to otrepané a ani to nie je pravda. Celé sme to pomotali. Advent predsa nie je o idylke pokoja. Advent je výzva na cestu, pozvanie k dobrodružstvu. Vyzýva opustiť náš zabezpečený svet a vykročiť v ústrety neistote neznámeho, Božieho. A zdá preto Angličania dobrodružstvo nazvali adventure. Advent je vyrušenie zo spánku. Pastieri vyrušení polnočnými anielmi, perskí mágovia vyrušení hviezdou. Možno o nich, o tých bláznivých mudrcoch by som mal kázať. O ľuďoch nepokoja, o hľadačoch zmyslu bytia, ktorí opúšťajú bezpečie domova a vydávajú sa na cestu púšťou za neznámou hviezdou. Advent nepokoja. Tak by sa to mohlo volať. Nechám kapu.
kapustnicu chladnout na stole a ponáhrám se k dverám. Je třeba otvorit dvere, zbehnout po schodoch dolů k počítaču, myšlenky je třeba zaznačit, kým se nerozplynu. No skôr, ako se dostanem k dverám, obklopí ma tma. Svetlo zhaslo. Vypadol prúd. Pozriem poistky, hovorím si. Siahnem po kľúčke, nič však nedokážem nahmatať. Obrátim sa dozadu, aspoň sa mi zdá, že som sa obrátil. Urobím niekoľko rázných krokov. Nie som si istý, či na niečo našľapujem. Hľadám okno. Chcem sa pozrieť, či v dome naproti svietia. Možno vypadla celá ulica. Okno však neviem nájsť. Čo ak tu nikde nie je? Pobehujem tmou. Na nič nenašlapujem, do ničoho nenarážam. Po chvíli to viem naisto. Nie je tu kuchyňa, chodba, ani izba. Nie je ani dom naproti. Nie je ani náš dom. Nie je ani ulica, ani mesto. Nevypadol prúd. Vypadlo všetko. Až teraz som si uvedomil to ticho. Chvíľu som to nevedel ani pomenovať. Doteraz som nič podobné nezažil. Také ticho som ešte nepočul. Nepočujem ani vlastný dých. Kladiem si dlaň na hruď, druhú pod nos, no ani hruď, ani nos nie je tam, kde by mali byť. Zjavne nedýcham. Tam, kde by som mal byť, nie som. Hoci napriek tomu viem s istotou, že som. To, čo ma obklopuje, nie je tma. Je to svetlo. Teda, aby som bol presný, nie je svetlo v bežnom zmysle slova. Nie je svetlo hmoty. Skôr svetlo vedomia. Nie, ani svetlo vedomia nie. Skôr život. Život sám, úplný, bez ozvyšku. Cítim ho na sebe ako nesmierny prúd bytia. Preniká všetkým, úplne všetkým. Prameň, z ktorého som doteraz deň za dňom pil iba dúšok po dúšku, ma zaplavil. Topím sa v ňom. Vnímam ho priamo ako neohraničenú záplavu radosti, hrôzy a úžasu. Stretol som sa s nekonečnou. Odkryla sa mi skutočnosť. Hovorí. Slovo za slovom hovorí čistú pravdu. Každé slovo ma z niečoho vyzlieka. Napokon som úplne nahý. Obnážený pred pohľadom toho, ktorý vidí. Je predo mnou, je za mnou, je okolo mňa, je vo mne. Múr medzi tým, čo je vonku a tým, čo je vo vnútri, padol. Som neohraničený, bezbranný, vydaný na pospas pravde. Padli zo mňa všetky masky. Nič už nemôžem ukryť. Hlas. Ten hlas je akýsi známy. Môj vlastný hlas, spomienky, svedomie, hovorí veci, ktoré som chcel dávno povedať, no doteraz nikdy nebolo dosť ticha. Nemám hlas, aby som sa mu bránil, ani žiadnu myšlienku, ktorou by som sa hájil. A v tom to príde. V tom svetle totálnej prítomnosti zistím, že minulosť nikdy nepominula. Je tu všetko. Každá vec, ktorú som videl, cítil, myslel, chcel,
chcel. Všetko, čo som vykonal mysľou i telom. Takto som sa doposiaľ ešte nikdy nevidel. Celý, nerozdelený, sekvenciami času. Dieťa, mládenec, dospelý i starec v jedinej osobe. Čas sa rozplynul. Teraz ťa vidím, Kriste. Priamo. Tvárou v tvár. Aké zvláštne. Tvoja tvár sa neustále mení. Máš tvár toho tučného dievčaťa z našej triedy. Vysmievali sme sa jej pre jej maďarský prízvuk. Tvár bledého chlapca s medovým hlasom. Inak sme ho nevolali iba Buzi. Napodobňovali sme jeho smiešné ženské pohyby. Máš tvár chudobného príbuzného, večne ufrflaný. Neznesiteľná pokláva. Možno preto sme jeho biedu prehliadali. Máš tvár spolužiakov, kolegov či príbuzných. Tých, ktorých som odsúdil, ktorými som pohrdol, ktorých som ohovoril. Tvár bedárov, bezdomovcov, utečencov za hranicami našej unúdenej bezpečnosti. Tváre chorých, umierajúcich, ktorých som vo svojom zhone za vetrom obišiel. Sú tu všetci. A oni všetci sú ty. Nepozeraj sa na mňa. Nepozeraj sa, Kriste, tými ich očami. Kam sa mám pred tým pohľadom skryť? Hudba svetla je ako smiech. Pred jej výsmechom sa stvrkávam ako sušená slivka. Prepadám sa do seba. Zostáva zo mňa iba nič. Bod bez rozsahu. Obsah bez objemu. Ty predo mnou stojíš otvorený ako brána. Otvorený ako rana. Poď, šepkáš. Alebo sa mi to iba zdalo. Vstup. Vstupujem a tam ste tam všetci. Milovaní i prehliadaní. Hladní i síti. Chorí i zdraví. Cudzinci i domáci. Sudcovia i obvinení. Obete i páchatelia. Všetci sme v tej tragikomedii zohrávali raz tú, raz onú rolu. Každý niečím ukrivdený. A nikto nie je bez viny. Hra skončila. Rekvizity a masky sme odovzdali rekvizitárovi. Čas dozrel. Láska sa završila. Začala večnosť.